Výhodou v tanci aj to, že tancujem s vlastnou manželkou. Manželili sme od narodenia našej dcery. Je to už 17 rokov. Spoznali sme sa pri tanci doslova do písmena, tanec nám dal dohromady. Je to už pekných pár rokov, ja som bola nejak 12, 13 ročná slečna. Som začínal s tancom, keď som mal 16 rokov. To boli ešte časy, keď tanec nebol tak náročný na čas, na financie. Po 15 rokov sme začali tancovať seniorskú kategóriu. Je to kategória nad 35 rokov. Tancovali sme v podstate závodne nejak 3 roky, 4 možno. A dôvodom nášho ukončenia aktívneho tanca bola naša dcera. Zvažovali sme teda ešte, že skúsime, ale už sme skôr tú pozornosť upriamili na ňu. A prečo sme začali opäť tancovať? Paradoxne tým dôvodom je opäť naša dcera, nakoľko sa venuje spoločenskému tancu závodne. Viac menej chceli sme nejak spoločne tráviť čas, trošku viac byť s ňou, tak sme sa teda spojili. V tanci sú momentálne úspešnejší moji rodičia, pretože vo svetovom rebríčku sú na 14. mieste. V porovnaní so mnou a s mojím partnerom my sme niekde o mnoho ďalej, takže rodičia sú úspešnejší. Moje rodičia sú svojím spôsobom môjim vzorom, pretože by som chcela mať takú výdrž ako oni, pretože v ich veku začať tancovať je to veľmi obdivuhodné, teda znova sa vrátiť po tancu, pretože ja ako tanečník terajší, neviem, či by som sa vrátila ešte k seniorke v tancovaní. Motivujú svojich známych a kamarátov hlavne, ktorí tiež chcú začať tancovať. Zvyknú ma niekedy kritizovať v mojom tancovaní, a tak samozrejme je to preto, lebo chcú mi dobre. Tancujeme kategóriu Senior 1. Je to kategória, ktorá zahŕňa páry nad 35 rokov. Máme tam veľa priateľov z zahraničia, z Nemecka, z Rakúska, z Česka, Česka. Keď sme začínali seniorskú kategóriu, mysleli sme si, že budeme len cvičiť, budeme sa stretávať s priateľmi v klube, ale začalo sa nám dariť. Po svetovom rebríčku sme začali stúpať, čo nás ako potešilo. Naši tréneri nás motivujú k vyšším výkonom. Trénuje nás pán Plačko s Marietou Páčkovou, veľmi sympatický manželský pár, ktorý je aj mediálne známy. Našim najväčším ocenením v hlavnej triede, keď sme ešte tancovali ako mladí, ako kategóriu dospelí. Bola to hlavná trieda, je to vlastne trieda od mládež 35 rokov. Podarilo sa nám dosiahnuť na majstrovstvá Slovenska v latinskoamerických tancoch 3. miesto, čiže titul vicemajstri Slovenska, čo bol na terajšie pomery veľmi veľký úspech. Boli sme nominovaní na majstrovstvá sveta, ktoré sa konali v Holandsku v Aarhus, kde sme skončili 36. V tomto čase ten výsledok sa nebral veľmi do povedomia ako na slovenské pomery, pretože ešte slovenský tanec nebol spätý so svetovým tancom, ako je to dnes. Čo sa týka súčasnosti, tak teraz sa nám podarilo v tej seniorskej kategórii získať titul majstra Slovenska minulého roku. Tohto roku sme ho obhajili, čiže sme dvojnásobní majstri Slovenska.
majstrovstvá sveta, kde sme obsadili 15. miesto. Bolo to najlepšie umiestnenie v histórii slovenského tanca v rámci seniorskej kategórii. V súčasnosti sme 14. vo svetovom rebríčku World Ranking Senior 1, čo je vlastne najlepší momentálny výsledok v rámci všetkých kategórií vekových a výkonnostných v slovenskom tanečnom športe. Nás to teší. My sme ten tanec brali najprv ako relax. Áno, tým, že sa nám začalo dariť, tak začali sme to trošku brať profesionálne a je to náročné aj na čas. Samozrejme, mohli by sme ten čas tráviť inými spôsobmi. Náš rodičov nám zadajú veľa času. Keď idú kamaráti sami, otázka prvá je, čo sa stalo. Hovorím, že spadol meteorít. Každý hovorí, že čo sa ti tu stalo. Tak áno, je to ako príprava na bazén. Samozrejme už dávno má byť hotový, ale tým, že som pracovne vyťažený v práci, samozrejme tréningy 3 až 4 krát do týždňa, čo je minimum, pred súťažou aj 5-6 krát, čiže každý deň trénujeme, tak straší nás pozostatok, ale majú sa aspoň žaby kde kúpať. Teraz sú pre nás priorita šport a práca. Samozrejme práca, takisto práca, musíme pracovať, aby sme mohli tancovať, je to také motto. Čím viac pracujem, tým viac tancujem. Manželka má rada kvety, má rada sadenie, takže tu si pestujeme ovocie, zeleninu. Je to taký relax. Pre nás záhrada je takisto svojím spôsobom relax. Tým, že chodím do práce, pracujem, okrem toho, že sa venujem športu, tancu, nielen tanec, aj v zime aktívne lyžujem, niekedy som chodil na lyžiarske súťaže v jazdovom lyžovaní. Samozrejme, chodil som na turnaje v tenise. Pre mňa ako pohyb znamená strašne veľa. V seniorskom tanci je aj to dobré, že obriad manžela tancujeme, čiže všetky tie povinnosti, ktoré máme rodinné, tak vieme si zadeliť. Tým pádom takisto... Neobmedzujeme tým jeden druhého. Tak presne, neobmedzujeme sa a aj to cestovanie, vždy sme spolu. Keď sa jednému nechce, ten druhý opotiahne, naopak. Našu dceru Mišku berieme na všetky súťaže naše, aby videla aj ten tanec z iného uhlu. Seniorská kategória je v tom dobrá, že je to kategória do nekonečná. Nepovedal som si dokedy, tá latina predsa je to pre mladých, pokiaľ budeme ešte vyzerať vkusne, tak chceli by sme tú latinu tancovať ešte niekoľko rokov. Je to fyzicky veľmi náročné. Je to fyzicky náročné. Tá latina. Potom uvažujeme, že prejdeme možno na štandard. V latine je potrebné mať veľmi dobrú fyzickú prípravu. Pre nás tanec nie je len prísť a tancovať. Moji kolegovia vždy hovoria, ideš si zatancovať? A ja hovorím, že jasne, idem si zatancovať. Ide o to, že my 2 razy do týždňa máme pohybové a kondičné tréningy. To znamená, že začína to 15 minút skakaním cez šliadlo. Niekedy by som si povedal, že minútu vydržím skákať a koniec. 15 minút bežne sa skáče cez šliadlo a potom sa robia rôzne kondičné a posúvacie cviky. Nechcem hovoriť, že 500 brušných cvikov sa robí za tréning, ale asi... Okolo tej stovky sa to pohybuje. Tak stovky, 500 brušákov minimálne. Čo týka trénovania, tak snažíme sa trénovať každý deň. Čas nám dovoluje 3 krát do týždňa, pred väčšou súťažou 4 krát, čo je veľmi, veľmi časovo náročné.
bežné, že človek medzi práčkou a myčkou alebo kúpeľňou prejde nejakým tanečným krokom, čo je to bežné naozaj. Či je to dcera manžela alebo ja. No tak, ja s Furikom. Ráno odchádzame o 7 do práce a prichádzame o 10. Rodičov vidím v zime raz za 2 týždne. Priateľov sme stratili, čo sme mali v mladosti, už vôbec sa nestretáme skoro s nikým. Šport, áno, je dobrý, ale veľmi veľa šport aj zoberie. Zoberie veľa voľného času, vlastne zoberie všetko voľný čas. Niekedy sme mali, boli sme mladší, sme sa viac hádali, teraz sa vôbec nehádame, pretože nie je na to čas, ani energia. Človek príde domov a je rád, že sa sám seba porieši, sám sa umie, sám sa uloží do postele. Po dlhodobej prestávke bolo veľmi ťažké začať znova vrcholovo tancovať alebo trénovať. Nikdy som si nemyslel, že mám toľko svalov na chrbte. Prvé noci po niekoľkých kondičných tréningov bolo veľmi ťažké. Tak som si myslel... Tak noc ako ranné vstávanie. Ranné vstávanie. Myslel som si, že stáva detko, 75-ročný. Mal som také cviky, samozrejme, hej, že aby som sa vedel postaviť. Potom sa to podarilo, ale prvé 3-4 mesiace mal som obrovské bolesti v kluboch. Hej. Myslel som si, že mi odpadnú nohy a narastú nové, krajšie. Ale potom to prestalo. Bol som rád, že ma prestali nohy. Potom ma začal boliť chrbát. Aj ten prestal. No a teraz ma bolia kríže, hej, takže je to už dobré. Už vlastne postupujem niekde, ale je to veľmi... V tomto veku je veľmi bolestivé robiť vrcholový šport. Je to pravda. Ale samozrejme, môže to byť motivácia pre ostatných ľudí nad 20 rokov, ktorí si myslia, že po 20-ke sa už nedá vrcholovo tancovať, ale dá sa. Myslím si, že veľa ľudí v našom veku môže robiť hocičo. Lyžovať, hrať tenis, chodiť na zumbu, plávať. Ja si myslím, že každý šport v každom veku je možný.